Futbalový tím DAC začal prípravu na novú sezónu, ktorá sa s výnimkou 6-dňového sústredenia v Rakúsku uskutoční v domácom prostredí. V hráčskom kádri zatiaľ nenastali výraznejšie zmeny. Prvou letnou posilou je slovinský obranca Nemanič. Niarchos sa do Dunajskej Stredy vracia z hosťovania z Košíc. Po vypršaní zmluv z klubu odišli Dimun a Brunetti. Rovnako z klubu odchádza Bassi po skončení hosťovania. Dvojfázové tréningy spestrí 5 prípravných zápasov. Prvým súťažným stretnutím sezóny bude prvý zápas druhého predkola Európskej konferenčnej ligy UEFA, ktorý sa odohrá 24. júla v Molaréne. Súperom DAC bude víťaz súboja arménskeho FC Urartu a bieloruského FC Nemán Grodno. Prvý ligový zápas odohrajú žltomodrí 27. júla na domácej pôde proti tímu Michaloviec. Plány na novú sezónu sú veľké. Dunajská Streda, tento klub s týmito podmienkami, ktoré nám pán majiteľ vytvára, zázemí, ktoré tu je, musí mať tie najvyššie ambície, čiže nebudem hľadať nejaké alibistické reči, takže samozrejme máme tie najvyššie ambície, ale až samotná tá liga ukáže, na čo máme, ale naša úloha je to ten dlhodobý cieľ, ale my všetko spravíme, aby sme aj tú ligu, aj všetky zápasy od začiatku od úvodu zachytili a boli sme na prvé kolo už výborne nachystaní a pôjdeme si od úvodu za tým.